Lekcia 289. Minulosť je preč. Nemá na mňa vplyv. Keď v mojej mysli nebude minulosti koniec, bude skutočný svet môjmu zráku unikať. Lebo v skutočnosti sa dívam nikam a vidím iba niečo, čo neexistuje. Ako teda môžem vnímať svet, ktorý ponúka odpustenie? Minulosť bola vyrobená, aby tento svet skryla, lebo jeho vidieť iba v prítomnosti. Svet nemá minulosť, lebo čo iné je možné odpustiť, než minulosť. A keď je minulosť odpustená, je preč. Oče, daj, nech hľadím na minulosť, ktorá neexistuje. Oče, daj, nech nehľadím na minulosť, ktorá neexistuje. Ponukou si mi totiž svoju vlastnú náhradu, ktorú minulosť ponechala nedotknutú a bez hriechu vo svete prítomnosti. Tu je koniec viny. Tu som pripravený na tvoj nekonečný krok. Mám snáď žiadať, aby si ďalej čakal na to, až tvoj syn nájde krásu, ktorá má byť podľa tvojho plánu koncom všetkých jeho snov a bolestí. Minulosť je preč. Nemá na mňa vplyv. Minulosť je preč. Nemá na mňa vplyv. Keď v mojej mysli nebude minulosti koniec, bude skutočný svet môjmu zráku unikať. Lebo v skutočnosti sa dívam nikam a vidím iba niečo, čo neexistuje. Ako teda môžem vnímať svet, ktorý ponúka odpustenie? Minulosť bola vyrobená, aby tento svet skryla. Lebo jeho vidieť iba v prítomnosti. Svet nemá minulosť, lebo čo iné je možné odpustiť, než minulosť. A keď je minulosť odpustená, je preč. Oče, daj, nech hľadím na minulosť, ktorá neexistuje. Mám snáď žiadať, aby si ďalej čakal na to, až tvoj syn nájde krásu, ktorá má byť podľa tvojho plánu
koncom všetkých jeho snov a bolestí. Minulosť je preč, nemá na mňa vplyv. Konec lekcie 280.